postel s Arkom. Dokelo. Na veľmi zlom mieste. Rovno v stavci. Agresívna rakovina kosti celé zle. A tu som prišiel s narazeným hrudníkom. Ešte mu to môže zachrániť život. Ak to nie je zmetastazované, to by sme samozrejme videli potom. Je to veľmi zle dostupné, ale... možno by sme vedeli vybrať aspoň kúsok. Určite. Chudák chalan. Chudák jeho mama. A frajerka. No čo? To je ten mladý? Tiež som hrávala basket na strednej. No ale čo? My teraz celkom ideme. Postúpili sme do finále vysokoškolskej ligy. Wow, skvelé. Až na to, že sem tam nestíham tréningy, takže chalani sa na mňa trochu hňavajú. To je jasné. Ale škola je prvorada. My sa tešíme, že budeme mať nového kolegu. No, nebudem klamať, aj mne by sa páčilo, keby robí medzi takými peknými doktorkami. Ó, tu už sú skoro všetky zadané. Pardon. Napríklad tento cyklofol práve mňa. Niekto mi lezie do kapusty? No nie, pán doktor, to je iba v rámci slušnej konverzácie. Ja mám svoju frajerku a veľmi ju ľúbim. To je dobré. Lebo ju budete potrebovať. Máte iný problém ako len narazený hrudný kôž. Viem, bolí ma aj zadok. Asi som si narazil aj ten. Prišli nám výsledky kontrolného CT a biopsie. A váš problém je o mnoho väčší. Nenapínajte ma. Hovorili ste, že študujete medicínu, tak sa s vami budem baviť otvorene, dobre? Ak by ste niečo nechápali, pýtajte sa. OK. Veľ jednotke, v prvom triekovom stavci máte osteosarkom. Osteosarkom je maligný nádor. Vzniká v hoci ktorej kosti v tele. Najčastejšie vzniká v metafýzach dlhých kostí, ako je fémur alebo tíbia. A zriedka, kedy môže vzniknúť aj v pánovej kosti v rebrách. Alebo v stavci. Áno, správne. Nie je to dedičné. A nie je to ani dané životosprávou. Takže to musí byť blbá náhoda. Musíme okamžite začať s liečbou. Neoadjuvantná chemoterapia, radioterapia a následne operácia. A samozrejme musíme ďalej diagnostikovať kvôli metastáze. To sa ani nedá vyoperovať. Do úvahy prichádza spondylektómia. Vyoperovanie celého stavca a potom jeho následná náhrada. A potom, keď tam budú metastázy? To zatiaľ predsa nevieme. V každom prípade tú operáciu treba spraviť. A to čím skôr, pretože stavec, v ktorom rastie nádor, je slabý a náchylný na zlomenie pri bežnej činnosti. Ak by sa zlomil, môže poškodiť miechu, nervy, podobne. Nie. Čo nie? Dajte mi nejaké tabletky, budem hrať. Nebláznite, musíte ísť na operáciu. Čím skôr? Musím iba zomrieť, nie?